sa na konci úspešne vyspinkali a dnes pokračujeme naspäť k Olegovi. A ja už som unavený, nejako rýchlo. Oktávia so zvodným úsmevom. No, čisté navliečky asi majú. Tak oddychni, zaslúžiš si. No to si buď istý. Budem potrebovať roky, aby som dooddychovala. Urobil si pre nás tak veľa. Pretože si taký láskavý, alebo pretože si očarený mojou krásou. Nejaká si je istá, však ja som nevedel, koho idem zachrániť. Jasne, nikdy by som nenašiel technickú ligu, keby tvoja krása nesvietila ako maják. Bum. Niečo viac ako kamarátstvo. No, výborne. A som zlatý, inak to nie je veľmi erotické, aspoň v slovenčine nie, to je koniec väčšinou. Dobre, choď. Takže celkom úspešný návrat. Aha, tak toto som nečakal. V tejto temnej hodine. Som ani nesnívala o stretnutí niekoho v tejto krajine, kto by sa postavil proti tomu, čo ma preklialo. No také dačo. Proste jej to nerobilo dobre, ale sa zjavil a priniesol si so sebou nádej. Ako hmla slabne, viem ti ukázať cestu k Steglordovej pevnosti. Choď tam, zabij nášho nepriateľa predtým, ako znovu udrie. Môžeš mi nejako pomôcť v tom boji? Nemám ako. Čo sa stane, keď porazím Steglorda? Uvidíme sa ešte? Chcel by si ma vidieť, potom áno, samozrejme. Prídem k tebe, keď mučiteľ bude dorazený. Naozaj dúfam, že budem mať šancu ukázať ti skutočné krásy týchto krajín. Lúk kvetov. Dobre, pôjdem tam len, čo budem pripravený. Skúsim byť na bubreli? Môžem. Som to dostal.
plus 2 doč k ACčku proti vzdialeným útokom. No to sa mi ako lukostrelcovi celkom hodí. Dobre, môže byť. A má čo? Shortbow? Nejaký lepší by chcelo, aby mala. A tento má majstrovský šamšír. Mohol by mať takýto. Výborne. No a ešte tu mám nejakú zbroj plus jednotkovú. Chainshirt plus 1 mám v podstate už. Tak táto má namakanejšie brnenie, táto samozrejme, táto tiež. No, 15 libier, 25 libier, neviem či ju to ne... Á, není to až také preťaženie, akurát je väčšia šanca, že jej zlyhá kúzlo. Má C18, to zas nie je tak málo. A s týmto by koľko mala? 20. Nie je také zlé. I čo? Aha. Aha. No dobre, urobili by sme to tak, že hen tomu dáme toto, lebo predsa len ten ide do boja. Tak. A Lindsay dostane naspäť toto. Super. Tu na naša kamarátka má veľmi biedne ACčko. Tam by sa zišlo nejaké veľmi jemné obrnenie zabezpečiť, ale také, aby z toho nemala problém kvôli čarovaniu. Magic Missile, 18 nábojov, to je veľmi dobrá vec. Dobre, takže to vyzerá celkom znesiteľne zatiaľ. Dobre, no a ideme za Olegom. Jasne, aj za ním pôjdeme. Tak, tu máš tu z Gutera. Môžeš si ho zavesiť na stenu. Wow, to je príšera. Dobre. No ukáž mi, čo máš. No a teraz zase všetky Masterwork bodáky si necháme. Toto sú samozrejme majstrovské zbrane, ale čo môžeme? Čo môžeme predať, to predáme samozrejme. Uzlá také veci si nechávame.
Master Horror Clone Bowl. Á, toho sa zbavíme. Ale nejaký Short Bowl by sme mohli tu na našej krásavici kúpiť. Palica plus jednotka, inak ona ako mák by mohla palicu. Eštok plus jedna, to je fajn. Dobre, plus jednotkový eštok je lepší v podstate a myslím, že nebudem mať veľa ľudí, čo sú schopní to nosiť, takže to si potom pozrieme. Výborne. Zase Master Work. Dobre, to by sme mohli nejakým spôsobom potom vyriešiť. No a chceli sme, že nejaký Short Bow pre mladú. No mladú. Čiže keby mal nejaký Short Bow plus 1 alebo niečo na taký, alebo Master Work Short Bow, alebo kompozit, no tam sa pridáva sila, neviem akú silu ona má, to som si ešte nepozrel. Masterwork Composite Short Bow, to by sa napríklad celkom ešte dalo a nie je to také drahé. A toto už vyzerá Masterwork Short Bow, no určite ten kompozitný by som dal. To sú všetko samé pekné veci, len zatiaľ sú pre mňa strašne drahé. Dobre, a toto už sú veci, čo som ja popredával, takže to už nie je také zaujímavé. Čiže Masterwork Composite Short Bow by sme mohli dať. Takto. A môžem ísť za tým Jodom Kalkenom. How may I serve you? Našiel som chrám jelenia a zabil som príšery, ktoré sa tam nachádzali. Erastil, be praised, you finally returned my good friend. Tristan told me how you helped him at the Temple of the Elk. Thank you for heeding my request. My heart is calm and filled with confidence that I've followed the will of my God. I would like to reward your bravery. I possess no treasure, but please take this as a token of appreciation. Čiže Tristan už je tu. A povedal mu, ako sme mu pomohli. No výborne, a teraz už rozumieš skutočnému významu tvojich vízií. I trust in their truth. These visions, they were the voice of Erastil himself. Quiet, but clear. Before all this happened, I believed Erastil had turned his back to me. But now, I see clearly.
He has shown me divine mercy, for he has led me to you and invited me to aid in a fellow priest's deliverance. Lady Sarenrae and Erastil walk the paths of the gods hand in hand, and so must their servants as well. Myslíš? Tristan is undoubtedly still very young, and youth is a time of naivete and confusion. But I see kindness and strength of spirit in him, traits indispensable to a priest. I sense that all that's transpired thus far is only the beginning, and the future promises great things for Tristan and for you. This is why Erastil led me to the Temple of the Elk. Day and night I pray for you and for my young friend. May the stag god lead you down the true path. No, dobre, no keď myslíš. Inak Tristan by mohol byť lepší ako ten trpajzlík, takže myslím, že ho budeme brávať so sebou. Čau. As you wish. A ešte pozrieme, že čo má. Aha, tak to musíme. Čiže zvitky. Rôzne zvitky. Za pomerne škaredé ceny. No čo už, tak zatiaľ to necháme tak. Lebo to sú fakt nechutné ceny. Dobre, tak zatiaľ to necháme. Ešte si môžeme skúsiť pokecať s Amiri o tom divočákovi. Ahoj, šéfe. Čo máš na mysli? Takže ja som náčelník. A čo to znamená? Kmeň musí mať vždy veľa jedla. Nepriateľia musia byť drsní a žiadne bábovky. Musíme sa vybavovať s najsilnejšími nepriateľmi. No ja by som to až takto nebral. A musíš vládnuť a robiť veľké rozhodnutia. Takže dokázal si, že si mocný bojovník? Možno budem. Skúška je skončená. A keď bude niekto pochybovať, ja to dokážem. Dobre. Au. No, a momentálne som povýšil, takže idem sa vybaviť sám za sebou. Čo povedzme si, je celkom zaujímavé. A vlastne ktorý level idem mať? Už ani neviem. Takže no mistakes. Snaď piaty. Hej, piaty level Slayera. Čiže nejaký feed. Studied target. Zvyšuje sa oproti študovanému cieľu bonus. Výborne.
4 bodíky. No mohli by sme... Čo také? No aj tú atletiku by som si mal nejakým spôsobom zvýšiť, lebo som na tom dosť zle. Ale hlavné veci, čo mám, sú vlastne... No trikery by som mohol zvýšiť, ale aj stealth. Aj perception. Určite trikery. Knowledge. Dobre, môže byť takto. Slušné bonusíky. Takže. No všeličo by sme mohli. Rapid shot. To sa mi až tak nepáči. Možno by to nebolo také zlé. Fokus. Toto nám asi moc nepomôže. Toto sú ťažké úvahy, ale tie najzaujímavejšie. Intimidating prowess, to je čo? Aha. Toto by nemuselo byť zlé. Lebo som v podstate strelec, takže mám vyššiu obratnosť.
No to by nemuselo byť zlé. Alebo potom ten rapid shot, aj keď to si neviem tak celkom predstaviť. To som v živote totiž nepoužíval. Ale mám taký pocit, že rapid shot je podmienka ku cluster headshotu, takže to sa zíde. Dobre, myslím, že môžeme takto. Čiže zvýšilo sa. Dobre, super. I tire. No veď to. Čo je toto? Permanentný rapid shot, ale my ho nechceme permanentne. Už ho ani nemáme, dobre. Čiže to je vlastne taký stavový prepínač. Dobre. Harim nemá nič nové. No, asi zatiaľ nie. OK. A tu máme Octaviu Hegongara a Christiana. Dobre, ja by som tak povedal, že mohol by som sa vyspať. Aj keď najprv asi vyložím tovar. Alebo ako tomu povedať. No, to sú veci, ktoré sa zídu mojim kolegovcom. Toto asi necháme zatiaľ. Štok. Zatiaľ ho tu necháme. Dobre, toto je v podstate vybavená vec a tieto príbehy niekedy inokedy. Paličky sa zídu. Jedny by som mohol tieto srandy aj predať. Mesko, teda sviečková dokonca. Ja ešte toto by sme mohli. Remove blindness, to sa zíde. Dobre, takže zatiaľ sme na tom celkom slušne. OK. Aj toto môžeme nechať doma. Vyzerá to naozaj nádejne.
mal. No, toto by sa mohlo zísť tiež nejakým tým našim ľuďom. Tým, že mám tam tie prvolevelové postavy, tak treba sa o ne trochu postarať. Inventár. No poďme na to. Čiže rozhodne tejto dievčine by som dal ešte palicu a jednu z tých majstrovských dík. A shortbow by som jej zobral a dal by som jej majstrovský. Čo sa týka... Jojo, tak ty si zaslúžiš nejakú podporu pri záchranných hodoch. Ten tiger to kam ide? To treba mať iba v inventári? I don't like it. Aha. Aha, tak toto je. Dobre, takže tiger je... Magic Missiles, takže takto jednoznačne. No. Nature. Checky. A Perception. To by sa mohlo aj mne hodiť do istej miery. A toto sú záchranné hody. Kto má najhoršie záchranné hody? 5, 8, 1, 7, 2, 6, výborne, 9, 4, 2, celkom slušné, 8, 4, 5, tiež celkom slušné. Ako už začínajú mať dobré záchranné hody. No, tak toto je trošku horšie. Toto je strašný nesimp. Dobre, a čo vie? Toto je asi najzaujímavejšia otázka, že čo oni vlastne vedia. Nabúchaný chlap. Dobre. Ľahké brnenie. Simple a martial. A štít nemá. Ale asi nemôže mať. Asi nemôže mať, to je... Lukostrelkyňa, celkom schopná. Ľahké brnenie. Weapon finesse, čiže akúkoľvek zbraň, čo má finesse. Jej môžeme dať na blízko. O, tento nemá také. Dosť toho má baba. Tento je na tom trošku horšejšie. A hlavne ona je, tuším. Dobre vidím, že... Zlodejka, to je výborné, to sa hodí. Dobre, takže... S tým sa budeme vedieť nejako vyhrať. Super, takže...
Takže tomuto týpkovi dám toto. To by mal byť schopný dokonale použiť. No a to by bolo zatiaľ asi všetko. Teda odhliadnúť za to, že samozrejme, že takto nejako. No a ona ešte teda, že finest, to znamená, že mala by dostať aspoň niečo takéto. Dobre. Zatiaľ takto, no. Uvidíme, čo z toho ďalej bude. No a po počiatočnom... Aha, dobre, takže Tristian ešte nie je k dispozícii? Nie. Škoda. Ten by sa nám možno práve najviac hodil. Dobre, deti moje. Takže ideme spať. Fajn. Toto je tá truhlica, ktorú sme doteraz nevedeli otvoriť, pretože kým nemáte trikery trénovanú, že ste do toho úmyselne vrazili aspoň bod, tak neviete otvárať zámky. Takže už sa podarilo. To sú iba veci na predaj v podstate. Ešte by sme mohli vyťahnuť nejaké nepotrebné zásoby. Aj keď v tomto štádiu ťažko povedať, čo je vlastne nepotrebné. Nejaký jeden rapír určite necháme pre istotu, aj keď pôjdeme skôr po tých očarovaných. Dobre. Keďže sme vyspatí, môžeme ísť priamo niekam. A... v rámci... prípravy na akciu, teda ešte popredáme nejaké prebytky. Tak, ono by sme vedeli aj, čo by sa oplatilo nakúpiť, len problém spočíva v tom, že na to, čo mám vyhliadnuté, ešte nemáme dosť peňazí. Čiže z toho vyplýva, áno, je to drahé. Takže toto by nám mohlo stačiť. A môžeme odísť. Rozdiel, ktorý dnes aplikujeme, je ten, že opustíme našu doterajšiu partiu a pokúsime sa dostať nových parťákov na tú istú úroveň ako starých členov skupiny. Čiže najdlhšie sú s nami Lindsay, tu necháme doma a toto je trochu otázne, ale asi necháme doma trpajzlíka a miesto toho vezmeme našich dvoch nových. Je to trošku riskantné, lebo tam nie je primárny liečiteľ, ale myslím, že to bude schodné.
Fajn. No a klasický grinding spočíva v tom, že chodíme po rôznych lokáciách, kde sa môžu vyskytnúť nepriatelia, nevyhýbame sa bojom, skúmame svet. Totiž, keď si pozrieme denníček, tak zistíme, že ešte máme na dobitie pevnosti Steglohrda dosť veľa času, takže to nie je nejaký extrémne boľavý. Nie je to nejaký extrémne boľavý moment ďalšieho vývoja. Takže môžeme ísť sem, ale môžeme preskúmať túto nepreskúmanú cestičku, ktorá zjavne nič nové nepriniesla. Vo Fangberry Cave ešte máme neprehľadanú miestnosť a v Endless Plains sme vôbec neboli. Takže poďme do Endless Plains. Jo. Tam bude noc, vážený. Drsná noc. Fajn, ja by som to sejvol, lebo jeden nikdy nevie. A možno by sme mali... jednak skontrolovať, čo kto má k dispozícii. A okrem toho ešte prípadne doplniť nejaké lektvary a kúzla a podobné srandy. Takže samozrejme tu na pani kolegyňa toho veľa nepotrebuje. Tak je, dáme iba lekťoše a Miri má všetko a všeličo, to by sme mohli nechať. Tu na pani kolegyňa toto by mohlo byť. Toto myslím, že neveľmi potrebuje. Toto tiež by som povedal, že nie je dvakrát potrebné. Takže v konečnom dôsledku by sme im mali dať iba nejaké lektvary. Aha, síce ona je nemrtvá, to je ako v podstate na nič, takže... takže nič, tak môžeme jej dať naspäť nejaké úzla, len otázne je, že aké vlastne, lebo z tohoto všetkého jej je všetko tak trochu na nič, takže asi to necháme tak. Prekliatie, True Strike, čo ja viem, to prekliatie možno by využila. No tu na náš kolega. Magic Missile budíš, dobre, môže byť. Ale tiež mu neviem narýchlo niečo nájsť, tak by sme to asi nechali tak. No a tu na pani kolegyňa takisto myslím, že radšej by sme jej mohli doplniť liečivé lektvary. Čo je tak asi všetko. A tým pádom sme skončili s nejakým základným rozdeľovaním materiálu a úloh. Ďalej by sme si mohli upraviť, no, takže dvaja najväčší namakanci dopredu. A tieto dve búchačky na kraje.
zvieratko k Amiri a ja sem ako lukostrelec. Toto by mohlo byť schodné. Fajn. No a poďme na to. Sú tu nejaké mŕtvolky. O. All according to plan. Mŕtvolka. In due time. Je nejaká ďalšia mŕtvolka. Mapa sa ťahne, tuším, skôr dole. No a nie je hlavne z nej žiadny odchod týmto smerom. Takže tu je ďalší Marcin. Pekné. Čo je? Ouč, mantikora, tak toto bude zlé. Takže. Bless. Divine Favor, samozrejme. No, tu tejto nič iné nepomôže. Tuná kolegyňa by mohla mať nejaký bonus na niečo. To je otázne, že čo presne použiť. Inquisitor je pre mňa vcelku nová trieda, takže dá sa povedať, že toto bude zaujímavé. Damage rolls radšej keby si dala nejakú ochranu, lebo to môže byť zlé. No a tu na náš hlavný týpek, ten je na tom docela správne, on by si mohol ešte možno nakúzliť štít na seba. A tu na pani kolegyňa by mohla pekne takto na diaľku zapracovať. No a ja si ho samozrejme naskúmam. A vieme o ňom čo? Koľko má životov? Bolelo. Na podiv to až tak nebolelo. Ako som sa obával, lebo toto je inak celkom... namakaný protivník. Len sa ho zjavne nepodarilo olúpať. Z kože ani nič podobné. No ešte si prezrieme zvyšok mapy. Dá sa povedať, že sme z toho veľmi, veľmi lacno vyviazli. Čo je samozrejme len dobré. No a môžeme ísť do jaskyne, kde sme preslávené Fangberries lovili
blahej pamäti. Ani to dlho netrvalo. Ráno 4 hodiny, ak som dobre pozeral na hodinky. A toto možno bude trochu tvrdší boj, lebo to sú tie roje pavúčikov, ktoré boli veľmi nepríjemné. Ale máme tu teraz kúzelníkov, ktorí sú schopní načarovať nejaké tie nejakú tú kyselinu, ktorá pôsobí, a okrem toho môžeme znovu trošku vylepšiť inventár a namiesto tohoto rozdať alchymistický oheň. Požehnávať budem ja, takže môžeme jej toto ponechať. Incredible Dexterity. To by som mohol dať niekomu, kto má najnižšiu obratnosť. Alebo komu to výrazne zvýši obratnosť. No, tu nám myslím, že by jej to zvýšilo AC-čko, ona dosť padá, tak myslím, že... Na 16, koľko má tu na chlapec? 13. Uvidíme, ako na tom je, lebo... Uvidíme. Takže zatiaľ takto. No a poďme teda ďalej v tom prerozdeľovaní. Že tu na pani kolegyňa, tej by som tiež dal zo dva ohne. Tu na pani kolegyňa, tej by mohol stačiť jeden, však ona vie niečo také kúzliť, čo dáva masové poškodenie. Tu na chlapec kúzliť vie, myslím. A tu na slečna by kúzliť tiež vedieť mohla niečo na ten spôsob. Takže môžeme ísť na prieskum. Začiatok nebude až taký zaujímavý, samozrejme. Pretože všetko sme tu už prezreli až na koniec tej jaskyne. Aha, ten krík z Fangberries už nie je aktívny. Zaujímavé. No a tu boli tie roje. Tu nás sme ešte neboli. Dobre, takže takto nejako. A myslím, že najprv všetkých zneviditeľním a teraz pôjdem poprovokovať. Dobre. Dobre, a teraz vlastne Octavii dám, aby posielala nejaké tie kyslé veci. Moment, toto je Octavia, čiže Acid Splash na Spider Swarm. To má len 9 hitpointov na podiv, čo nie je tak veľa. A tu na náš ďalší borec takisto by mohol.
Jethal, tá tiež by mohla. Valéria by mohla hodiť lahvičku. Amiri by tiež mohla hodiť lahvičku. Myslím, že tá žiadne také... A má, aha ho. Má. A ja žiadne kúzlo nemám, ale tiež by som mohol hodiť lahvičku. To victory! Dobre, a tu je ďalší swarm. Takže by sme to... Oj, tuším ma ďobli. Takže by som mohol, áno, ak to pôsobiť. A my by sme tiež mohli poslať sem. Valériu tiež. Jethal. By mohla na ten swarm, čo je tu tiež swarm, takže až 3 swarmy sú, to nie je vôbec pekné. Tak. Poďme na to. Dobre, a teraz, že kde sme kto? No, takže moja druhá lahvička, a vlastne, pardon, prvá by mohla ísť sem. Tu na kolegynina tiež, kým je ešte ďaleko. Dve sa vrhnite na tohoto pavúka. Takto. A swarm. A swarm. A Myslinka a Myslinka a Myslinka a malo by to byť za chvíľu OK. Výborne, takže ustáli sme to dokonca bez nejakých väčších strát na životoch, iba ja si potrebujem. That is not far. Consider me. No, myslím, že tie pavúky nemajú nič pri sebe, doslova nič. Ale tu je nejaká mrcinka, takže tam by mohlo ešte sa niečo nachádzať. Výborne. Inak pre Regongara tá orkská sekera môže byť zaujímavá, lebo on ako ork má na to... This should do it. Má na to kvalifikáciu. Super je, že v podstate sme na tom celkom fajn až na mňa. Ešte. Amiri je nejaká spomalená, ale tam nevidím žiadny problém.
Fajn. Tak to bolo rýchle a účinné docela. Otázkou zostáva, že kam teraz. Tých miest, ktoré sme ešte nenavštívili, je celkom dosť a otázka znie, že kade ďalej? Určite sa nájdu nejaké lokácie aj na blízku, kde sme ešte neboli. Napríklad tuná to nepoznáme. Tuná dole tiež. No, v každom prípade povedzme, sem sa dá ísť. Napríklad tuná, aby sme sa príliš nevzdialovali od Olega. To je pekné. Aha. To je zaujímavé, tam by sme sa mohli ísť pozrieť. Bogardi, to sú takí tí príšeriaci. Tak si to uložíme. As it should be. Niekde je tu, áno, tu je bogardík a je nad nejakou mŕtvolkou. Tak by sme mohli zahájiť sústredený útok, to nebude dlhý boj. Like. 37 hitpointov, to nie je nič mimoriadne v podstate. A ešte tu na je ďalší prsteň plus jednotka. To je dobre, ten sa niekomu hodí. Komukoľvek, kto ešte nemá plus jednotkovú ochranu. No, tak zrovna tu na kolegyňa to až tak nepotrebuje, ale Jetal, povedzme, že celkom by uživila, myslím. Takto. Ono je pravda, že aj lebo ona má dosť vysoké ACčko, ale tu na pán kolega, ktorý inak ide do boja, do prvej línie, tak ten na tom až tak dobre nie je, tak trošku jemu pridáme. Fajn. S týmto sa dá celkom súhlasiť. Poďme ďalej. Obídeme to tak po okrajoch. Proste, aby sme videli okraje. A to je koniec. In due time. A tu sú nejakí ďalší borci. Super, takže Masterwork, to sa oplatilo. A toto sa tiež zjavne oplatí. Čo to je? Cloak of Resistance, čiže zase plus jednotka k záchranným hodom, to je výborné. No zrovna tu na náš kamarát nemá bohuje aké záchranné hody, ale možno je na tom niekto aj horšie, no tak ja som na tom lepšie.
4-1-2 a jeho kolegyňa 0-6-2, čiže fortitude žiadny, no jasne. On je viac vpredu, tak zatiaľ asi jemu. Ale ona by si tiež zaslúžila, len treba to možno vyriešiť nejako inak. Ako to sa uvidí? Čo je toto? Pomoc, to je celkom vítané, takže... To by sme mali. Dúfam, že sme nič neprehliadli. A toto už je okraj. Čo ma tak trošku zaskakuje je to, že zatiaľ sme na tomto území nenašli žiadnu skrytú vec pohodenú. Inak pravda je, je to Baldur's Gate-ovité v tom, že sa oplatí tie územia proste prehliesť, prehľadať a tak ďalej. Ale... Dobre, myslím, že sme tu skončili. All according to plan. Myslím, že sme tu skončili a otázka je, že či si oddychneme alebo nie. Zatiaľ nemáme nikoho unaveného, tak by som možno uložil. A skúsil by som ešte chvíľu pokračovať. No, tuná je ďalšia lokalita, o ktorej vieme. Tak by sme zase mohli preskúmať kus územia a možno pritom ešte na niečo ďalšie natrafiť. I need to catch my breath. A začína únava. V tom prípade by som asi využil blízkosť Olega. A vrátil sa oddychovať, lomeno obchodovať tam. Pretože je to najbezproblémovejší priebeh. We should gather our strength. A Olek. Plus jednotka, to by sa... No... Hegongar má, takže to by sme... A zatiaľ si ho necháme v šuplíčku. Tak poďme na to ostatné. Grease. Celkom zaujímavé kúzlo na imobilizáciu protivníkov. Aha, to nie je potravina, to je... Je to neočarovaný Dueling Sword, tak to necháme. A tak to predáme, tak lepšie povedané. Robák v Jantári, výborné. Je palcátý, možno budem bojovať s kostrami, tam sa to oplatí si možno nechať, kým nebudú lepšie nájdené. Tam by som potom každému dal palcát. Dobre. Čiže... To by bolo. Poďme si dospať.
Čiže rozhodli sme sa, že toto si necháme, toto vláčiť dvojitá sekera orkská, wow. Takže toto vláčiť tiež nebudeme. Palcátiky. OK, myslím, že môže byť. Dúfam, že sme žiadny recept nezabudli naučiť posádku. Zjavne nie. Takže poďme spinkať, snáď sa nám obnovia schopnosti. Jasne, toto je tá paráda, že keď to robíme u Olega, je to za 8 hodín hotové. Follow my lead. No a samozrejme teraz nastane ďalší problém, že kam do sveta. Ono tých miest, kde sme boli lomeno neboli, je relatívne veľa. A je to ťažké rozhodovanie v podstate. Takže toto môžeme nechať. To sú presne tie menej skúsené postavy. Mne by sa strašne páčilo, keby sa aj s tými menej skúsenými postavami... iná vec ma napadla. Keby sa dala vynechať aj hlavná postava z celého dobrodružstva. No čo bude tu, tak to ťažko povedať. My si radi zabojujeme. Grindujeme, treba bojovať. Goblini. A kde ste? Aha, tu! Aha ho. No mistakes. Čau. Výborné. Takže goblinník. Zle pochodil chudák. Moment, čo tu máme? A jasne, aha ho. No. Tie brnenia sa veľmi neoplatí vláčiť, ale na druhej strane nie sme ďaleko od Olega. Prebádame celú mapu. Nie som tak celkom presvedčený, že na tej mape niečo nájdeme, ale... To je pekný útesík. In due time. Dá sa tady zliesť, jednoznačne hej. Nespomínam si, či sme vôbec na nejakej z týchto map, kde sme mali náhodné potýčky, našli nejaký predmet niekde. Či sa teda tieto mapy s náhodnými stretnutiami oplatí vôbec prechádzať. Inak oni sú generické, je ich niekoľko, som si všimol, a opakujú sa do kolečka dokola. Harim, náš uplakanec. Ale inak je, nazvime to, že podarený. Osamelý dub uprostred borovicového hája. Fakt, čo bolo tuto? Močiare. Kde lovil kmeň bogárdov. Neviem teraz, ako sa prekladá Bogard, ale však zistíme. Dobre.
Toto môže byť zaujímavé. Savneme. Mám divného tušiaka, že sa nám tu nebude veľmi páčiť. Mám ho dokonca takého, že až... Zaujímavé. On aj nepriateľ. Toto bude zaujímavé teda. Aha, už zaútočila. Dobre, takže asi takto. Asi takto. Jasne. Driáda bude asi kúzliť. Skúsil by som nejaký judgment na záchranné hody. Prečo mám taký pocit, že toto bude moment? Prečo nie toto? Že to bude zaujímavejšie? A tu na naša slečna. Snowballik určite. A potom sa uvidí. Au. The weak suffer. I endure. Tak toto bude dosť zlé. Toto bude dosť zlé, lebo to idú po špicatých kameňoch. Toto bude zlé. Dobre. Čo všetko to nakúzlila? Toto sú tie špicaté kamene? No, tak to bude zaujímavé. Ono kým sa vlastne nehýbu, tak ďalšie poškodenie nenastáva. Fajn. Pozrime si, že čo použila v tom boji. Toto bolo zaujímavé. Spike Stones a okamžite išli. Poškodenia. Vlastne potom už ako keby nič iné nerobila. Takže vlastne tá driáda
väčšinu poškodení urobila tým kúzlom. Hneď prvým, čo dala. OK, poďme na bok. A kde je? Kde sú trosky driády? Tu. Oplatilo sa a tu je nejaký... Ó. Výborne, inak Freedom of Movement, to by sa presne tu nahodilo. Dobre, tu na naša kamoška má nejaké tie liečiteľské schopnosti. Takže ich môže vyplýtvať na seba a na okolie. A naša nemrtvola na podiv tiež vie liečiť. Zatiaľ takto, fajn. Dobre, tak poďme prehľadať oblasť. Čo je toto tu? Prečo je to tu také pekné svetlo? To je ten dub asi. Či? That is not far. Je to také zvláštne. Ale vyzerá to fakt byť dub podľa listov. Celkom malá oblasť. As it should be. Aha. Aha. Je ďalšia antikvárna záležitosť. All according to plan. Je síce pravda, že sme už dosť kúziel použili, ale myslím, že ešte stále sme schopní akcie. Takže by som to uložil. A skúsme ešte niekde niečo. Napríklad tento úsek preskúmať. Zaujímavé. Poďme na to. Nemôže zaškodiť trocha bojových skúseností? Kde je kto? Som zvedavý, že kto sa na nás vrhne. In due time. Zatiaľ nikde nikto. Aha. Majtík. To sám? Akože... Onwards!
A on naozaj hádzal kamienky, to je pekné. I'll cut you. This is for you. Follow my lead. They go down! Čo sa deje? Die for me. That is not far. Wretched things. Že možno ešte tu nás sa bude niečo schovávať alebo niekto. Ale naozaj to nevyzerá, že by tu niekto cielene na nás čakal. Takže toto bolo veľmi jednoduché až detsky. A mohli by sme teda ísť, čo ja viem. Toto je obchádzka strašná, ale keby sme to dali napríklad tadeto. Tak by to v podstate šlo. A už nám únava stúpa. Fajn, peč sme boli. Čo keby sme sa tam vyspali? I'm hungry. When we stop? Tu sme to v podstate celé kedysi prehľadali. Oblasť je veľmi malá. Sú tu nejaké tie známky po našom predchádzajúcom boji, tak sa tu proste vyspíme. Kosáčik, ten je výborný. Čo je to kín? To si pozrieme. Aha. Výborne. Takže sa utáboríme. No, poďme na to. Čiže kuchárka. A tak to by som to dal. Dobre. Poďme na to. If you wanted, I could lend you some of my cosmetics. The color of your skin frightens me sometimes, and not only me. You offer me a chance to smear beetroot and ground chalk on my face? No, thank you. If I needed makeup, I'd bring a set from Kionin. My former family knows their way around eyeshadow and frankincense. Tak toto bolo pekné. Octavia ponúkala Jetal makeup, lebo že jej sfarbenie desí nielen ju. Toto bolo vtipné.
zrazu som sa zobudil vnútri domu. Psi zúrivo štekali nedaleko odo mňa. Niečo smrdelo ako plameň. A drevené steny boli horúce ako para. A dým sa šíril popod nízky strop. Tak som pozrel z okna najprv, snáď nie. Len čo som sa priblížil k oknu, sklo sa rozbilo a zasiahol ma šíp do hrude. Spadol som a všimol som si niekoľko temných postáv stojacich vonku. Mal som pocit, že mám studenú kožu. Počul som mrmlanie alebo teda zvuk vody a narazí vln. Keď som otvoril oči, zbadal som kamenisté riečne dno a nafúknuté telo zamotané v zelených riasach. Utopený muž pozeral na mňa prázdnym pohľadom. Jeho ústa sa otvorili a tam mám ísť k Shrike River. V tom momente som sa zobudil a povedal ostatným, čo som videl. Aha. Čiže problém je, že som permanentne vyčerpaný a neviem si oddychnúť. To je dosť vražedné, keď vezmeme do úvahy. Inak ostatní sú v pohode. To je dosť vražedné, keď vezmeme do úvahy, že sme dosť ďaleko od legovne. Takže najlepšie bude, keď pozbierame svojich 7 slivák a pôjdeme pozrieť do toho Nettle Crossing. Ostatní sa vyspinkali, ja nie, a mám obavu, že to je permanentná záležitosť. A neviem, či je to odstrániteľné len tak. A kde máme východ z mapy? Pomoc! In due time. Hrabe? Len tu? To je zvláštne, že sme sa objavili na opačnej strane mapy. No aj sa vlečiem ako slimák. Sme pomerne prázdny, takže si to môžem dovoliť. I tire. Takže sem sa máme dostať. No dobre, takže takto. No tired teda som, ale... Tam sa potom možno vrátime, ale teraz rozhodne nie. Nejaký spadnutý most. All according to plan. Tak môžeme... Aha. Oplatilo sa. A že zrovna Valéria uspela perception checku, to je také zaujímavé.
Mhm. Že kým ten most nespadol, tak tam boli ukotvené nosné laná. Pekné celkom, čo je toto? Takže tam niekto vyberal vstupné, alebo teda čimné za prechod cez rieku. How curious. Aha. To je celkom pekné. V konečnom dôsledku. Oplatilo sa. Malý domček vyhorený pred mnohými rokmi. What's that? Aha, ešte niečo našiel. Kto? Amiri. No, u tej ma neprekvapuje. Ďalší prsteň ochrany plus jedna. Kto ešte nemá prsteň ochrany, prihláste sa u sudruha Žinčicu. Amirici by sa... Jetal tiež by sa hodil. Ale hodil by sa napríklad aj tu na slečne, ktorá má AC-čko pomerne mizerné. Takže sme jej ho hneď zdvihli. Fajn, tak tento výlet sa celkom oplatil, vrátane nejakých tých 200 drobných. To je super. To je absolútne super. Aha. Ne to. Tvár mŕtvoly je nafúknutá od dlhého pobytu vo vode. Dých z jeho bezzubých úst razí tak, až mi slzia oči. Wow, pekne, dobre. Zrazu som sa začal cítiť slabý. Ako keby... Magníjavila ťažká, vlhká ruka. Mokré vlasy sa prilepili ku koži. No. Tak tu si. Inak to je sranda, že ona je nemrtvá a ona je znechutená. Takže ty si mi poslal tie nočné mori. Zjavne. Kto si? David Knetl. Čiže David Knetl sem prišiel z Brevoju, postavil ten most, postavil dom a žil tam a vyberal mýto za prechod cez rieku. Ako sa ti podarilo umrieť? Takže Steg Lord má ešte aj parohatú prílobu. Poslal na ňoho psov, Neto. Tak ho za to v podstate vypálili a tak ďalej. Jasne, takže zapálili mu dom a keď bol uprostred mosta, tak preťali lano. OK, čo chceš? Zjavne. Nemôžeš ho odfajčiť ty?
Aha. A prečo zrovna ja? Lebo medveď. Fajn. A dobre, však vlastne aj tak ho mám odžubať, takže v pohode. No, dobre. Potešilo. To je zaujímavé, že je taký greedy. Zjavne sa občas trošku hádajú hen tí dvaja. Dobre, čo teraz? Lebo mám nejakú újmu na parametroch. Nemyslím si, že by som s tým bol OK. Mohli by sme tu hodiť nejakého spáka. Nie som úplne si istý tým, že či robíme dobre, ale ja sa musím vyspať. Môžeme priradenie nechať, len možno by som inú žranicu. Moment. A môžeme to nechať zatiaľ tak. Chcel som sa pozrieť, že či ten pastierov koláč niekomu z nich zvyšuje nejaké tie parametre. Do you remember the ones we lived with in the same barracks? What do you think happened to them? I don't think about them, and I recommend you don't either. We have each other, and I don't care about anyone else. Výborne. Fajn. No, zjavne ten pastierov koláč tu nikto nemá medzi obľúbenými. Nevadí.